Čaute, moje meno je Jad a v dnešnom videu vám ukážem, ako vrhať sekeru. Takže začneme tým, že sekerou sa zaženieme a potom pri najvyššom bode takto pustíme ruku a sekera nám vyletí z ruky a musí spraviť určitý počet utáčok, záleží na vzdialenosti, aby sa správne zapichla. Po teórie a ideme na prax. Výborne. Takže táto sekera nie je určená na vrhanie a s vrhaním sekery som začal dneska. Ak sa vám toto video páčilo, tak ho podporte lajkom. Čaute.